týchto dňoch prebieha v Tatranskej galérii rozsiahla výstava kľúčovej osobnosti českého a slovenského letrizmu a zakladateľa klubu konkrétistov Eduarda Ovčáčka. Otvorenie výstavy prebehlo za prítomnosti samotného autora. V nasledujúcej reportáži spoločne nazrieme na jeho tvorbu. Výstava Expozícia Univerza predstavuje výber z tvorby Eduarda Ovčáčka, ktorý prišiel do Tatranskej galérie aj osobne. Návštevníci tak mali jedinečnú príležitosť stretnúť významnú osobnosť československej umeleckej scény. Jeho tvorba bola vlastne takým premostením medzi svetovým umením, európskym umením a našim českým, slovenským umením. Vďačíme mu za množstvo objavov, množstvo prvenstiev, ktoré zaviedol do výtvarného umenia. Čiže každý, kto si tu príde pozrieť túto výstavu, nájde tu množstvo zaujímavostí, veľmi výrazné techniky týkajúce sa letrizmu, čiže je to smer, ktorý používal písmo vo výtvarnom umení. Už koncom 50. rokov bol členom skupiny Kroky a jedným z iniciátorov vzniku nezávislej bratislavskej skupiny výtvarníkov orientovaných na informál. Patrí k priekopníckým osobnostiam štrukturálnej grafiky, letrizmu a konštruktivizmu. Ja som od kluka prostě psal básně. No a ta slova vlastně a ta písmena mě postupně se objevila v tom výtvarném umění. Takže jsem začal dělat vizuální poezii, ale vždycky měli jakýsi obsah. Jo? Tato výstava je takovým výběrem, drobnýma sondama do jeho velkého díla, které se opravdu rozepíná nejenom napříč dlouhému časovému období, v podstatě od 60. let až do současnosti, ale i napříč nejrůznějšíma technikama a médiema, protože on byl opravdu velký a je velký inovátor, kreativec, experimentátor. A tiež kritik a spoločensky angažovaný človek, čo mu častokrát spôsobovalo nemalé problémy. No tak isté, že s tým souvisela i jakýsi protest proti situaci v politice a vůbec v tom společenském životě, pač, kdo měl komunisty rád, že? Téměř nikdo, jo? Ale všichni prostě kejvali hlavama. Tak to se mi jako nelíbilo, tak jsme jako aktivně museli protestovat a vystoupit proti tomu, což ovšem nešlo zase ty důsledky, které byly pro toho člověka negativní. No. Tak v podstatě byl pořád v hledáčku. No ale nepřestával tvořit, rozvíjel letrizmus s formou propalovaných koláží. A v Tatranskej galérii si môžete pozrieť aj jeho reakciu na okupáciu Československa v 68. a mnoho ďalších zaujímavostí. Výstava Eduarda Ovčáčka potrvá do 10. novembra.